Štenbergu stane. Za motorom na lepšie ukazovať haus. Tady už bude na to, čo tak ukázala. Kachara ukazovať. Tak dobre, počujem. Oddaj. Oza sa ti padali do poti. Tam vždycky vajgo išiel do prvnika. A vždycky si to drbel niekomu do piva. A vždycky si sa drbal toho piva. Ale neviedom ti ako na slavu. Daj to dvule. Prostě jak vodní. Ďaba, jak to do guličky. Ja vždycky opotopu ja vždycky. Daj to dvule. A ja to nevím, to sučne tam až opoznal, ale to nejak to máme škrobo.